medvedí brloch na opačnej strane rieky. Obrovské hovado medveďa, bolo presne na tomto mieste. To bol kompletne nahý v potoku. Ideme po ich chodníku a sú čerstvé jak svinia. (9:39), dobré ráno, sprcha, alebo teda okúpanie už viete aké. Jak som sa kúpal, som vám si to tentokrát nenatočil, lebo som bol kompletne nahý v potoku. Ľudia, peak male experience. Akože, povedzte mi väčší dopamin, normálne, že hreje ma to pri srdci, plný energie, studený ľadový potok. 12 hodín, 20 minút, čerstvo vyspatý. Včera to bola iba taká ochutnávka divočiny. Toto je ináč úplne, že mimo turistickú cestičku, tuto žiadna cestička proste nevede. Je to iba také potulovanie sa totálne hlbokým lesom a stávanie sa z chlapca chlap. Šlapeme tak pol hodinu a sme tak v polovičke kopca, ale že úplný prales. Sa tu všetko tak pološmíka, lebo sme nerátali s tým, že tu bude ešte sneh. Jeden zlý krok a ste v riti. Naša prvá fotopásca. Ideme sa pozrieť, že aké zvieratá boli presne na tomto mieste, kde sa nachádzame my. A vtedy to začne byť trošku sketchy. No. V takýchto momentoch, keď sa pozeráte na tú svoju domovinu, som trochu rozcítený, tak aspoň si uvedomíte, že aké to Slovensko je proste po piči. A druhá vec, je strašne veľa akože po piči miest na svete, ale tú domovinu, nedá sa to proste oklamať. Tie korene tu sú zakorenené, nikdy sa necítite viac ako doma. Môžem byť podľa mňa kľudne v New Yorku, v Prahe, hoci kde, kvôli kariére. Ale doma je toto. Doma je tam, kde ľudia okolo teba rozprávajú tvojim jazykom, kde si vyrastal. Upočuješ proste slovenskú pesničku a niečo sa v tebe rozbúcha. Taký najradšej by som si povedal, že môj domov je teraz Praha, alebo môj domov je New York, Amerika. Asi každý sa narodí z nejakého dôvodu na tom mieste, kde sa narodí, teda to je taká moja teória. Kvôli niečomu som sa narodil práve na Slovensku. Úplne načerpávam tú energiu, je to proste po piči. Je to super. Ako nehovorím, že sa teraz vrátim na Slovensko, kvôli tomuto pocitu ešte nie, ale raz určite. No veď sa má tak, že obrovské hovado medveďa. Bolo presne na tomto mieste kedy? 10 dní dozadu. Prvýkrát, keď som tu takto bol, zistil som, že takáto zver sa tu pohybuje presne na mieste, kde stojím. Tak mi akože nebolo úplne všetko jedno, a není mi ani teraz všetko jedno, popravde. Takže tuto som sa dozvedel, že boli jelene. Keďže tento strom je už úplne taký vyšuchaný, vyškrabaný. A proste v tomto lese nejsme 100% sami. Či ho hľadáme, alebo čo do piče. Toho medveďa. Mám pocit, že už medveďa hľadáme. Jelene stopy. Ideme po ich chodníku a sú čerstvé jak svinia. Tu nevidíme nič. Tu je to tak husté, ten prales, že fakt nevidíš ani na 2 metre od seba. Preto to je také sketchy trochu. Ok, teraz šlapeme na vrchol kopca. Už sme tu asi tak hodinu a pol. Zatiaľ iba stopy. Dôkazy. To tak by to mohlo aj ostať, popravde. Srst. Ten prírodný moment. Práve som našiel kosti, chrbticu, neviem z akého to je zvieraťa. Ale dodáva to tu na atmosfére. Už sme dosť hlboko v lese. Teda bez tohto by som sem určite nešiel. Takže teraz určite sa neopičte po mne, že idete na svoju mužskú stránku do lesa. Musíte ísť so skúseným človekom,
A ja to nejsom, ja tu sám nejsom. Ja by som to sám nedal. Menšia pauzička a už pomaly ideme k autu. Ok, našli sme medvedí brloch na opačnej strane rieky, celkom blízko. To neznamená, že ten medveď musí byť v ňom, ale môže byť aj tu v okolí, preto nejdeme bližšie a už ideme domov. Ľudia, 9 hodín 24 minút a zrazu sme iba počuli pochod ľudí, jak vyspevujú, a keďže je vlastne Veľká noc, tak tu sa to asi oslavuje úplne inak než v meste. Toto je pekné. Kámo, Janošici. Jak by som tento deň a aj tento vlog zakončil inak, než pri soche 10-metrového Janošika v Terchovej. Stál som tam a počúval ľudovú hudbu a 5 z vás, alebo koľko ti došli za mňou a spoznali ma a odfotili sa so mňou. Úplne ma to hreje pri srdci a mám vás rád po prvé a po druhé. Niektorí to tušia, niektorí to už vedia, ale ja viem, že som najväčší československý youtuber. Čaute ľudia, mám vás rád. Joj.